Ľudia si myslia, že priania sú iba myšlienky. Ale nie, priania sú súčasťou tvojho srdca. Tou najlepšou súčasťou. Želajte si, čo len chcete. Som úspešná žena. Som úspešná žena. Na Veľkú noc sa to môže splniť. Ale nie vždy. A možno áno. Užite si sviatky plné príbehov Dobre, a čo s tým mám robiť? Je čarovný! dobrodružstva Toto je úplne iný level. a zábavy. Bezo mňa by si bol stratený. Nie je to znamenie. Na tento moment som čakala celý môj všimavý život! Veľká noc splnených prianí. Iba na Jojke.